Добрий день, мой пи***я. Bazmek, nemba sa koť kuťa fajat. Bazmek. Dobrý, požehnaný Bohom deň, moje meno je Oldo. Ja som váš nová moderátor. Dneska v A štúdio nahrávame televízna novina. Budem vás prevádzať celým vašim život na Adlerová škola. Rozumieme sa. Bazmek, nemba sa koť. Bottle flip. Čau. Čaute. Dneska, ako môžete vidieť, mladý moderátor, Andrej Bičan, Martin Nikodým, všetci mladí sa pretili do mňa, ideme na to. No prvá úloha, musíme to iba vychlániť, takže... Dobrá kľúčka. Čauko. OK. Pani Bakošová, moja srdcovka. Ty kokos, Kubo. Ináč, toto náš verný priateľ Kubo, prvýkrát sa vyskytuje v našom videu, takže predstavujem vám. Kubo je srdce našeho tímu, ako by som to povedal, ale to samozrejme, Kubo je srdce našeho tímu, proste on robí ten inside job, ktorý vy vidíte, ale dúfam, že sa bude zase viacej objavovať v našich videách. No, ale teraz sa musíme sústrediť na to, čo je OK. Všetci na nás kúkajú, nevadí. OK. To bude zaujímavé, keď akože dojdeme do triedy. Chalani, ahojte, nevšimajte si ma. Chalani, nevšimajte si ma. Pán podnikateľ prišiel. Pán podnikateľ. Viete, no. Dobrý deň, pán učiteľ. Prepáčte, že vyručujeme. My sme iba došli povedať, že my ideme natáčať niečo. Do štúdia, my to máme dohodnuté s pani Vašovou, aj s pani Krchňákovou do multimediálneho týmu. Vidíte, že som sa aj nahodil. Aby ste vedeli, ale keby niečo potrebujete, my samozrejme dobehneme, pán učiteľ. Viete. Vás to nepotrebuje, vás potrebuje. Ja sa to doučím, pán učiteľ. Pozrite, písomka bola na jednotku, ja som si to doučil, viete. Vážne. Tak ďakujem, pán učiteľ. Ja do budúcej hodiny všetko viem. Všetky, vek 25 viem všetko, led osoba. Jasné, dobre, ďakujeme, dovi. Chalani, majte sa, chalani. OK. Takže teraz máme všetko vybavené. Je za 7 minút 1 hodina. To znamená, že dáme si rýchle studio tour, aby ste vedeli, kde my pracujeme. Našu headquarters vlastne. Toto určite nie je naša škola. Určite toto nie je naša škola. Je to vlastne platené štúdio, ktoré si predplácame každý mesiac. A vlastne to znamená, že sme miliardári a hej, čaute chalani. Nevšimajte si na pohode. Do komentára ohodnote môj outfit moderátorský, ďakujem. Počujem, to je taký retard. Môž sa dvakrát Moc rýchlo ideš. Pokračujeme. Troško pri okne ešte. Moju reportáž si môžete pozrieť, ako sa volá YouTube Adlerky? Adlerka. Moju reportáž si samozrejme môžete pozrieť na YouTube Adlerka. Bude to tam celé. Na tento YouTube idú behind the scenes. My vám chceme ukázať, ako sa to robí, ako my pracujeme v tomto našom prostredí, viete. Takže môžete to pozrieť tam, dajte tam like, odber. Aj nám dajte like a odber, lebo toto bude najlepší YouTube kanál za posledných 225 000 rokov. Ahojte, toto je naše štúdio, krásne vchodové dvere. Zrkadielko, pred ktorým sa vždy upravujem, ako idem výstup živý. Takže tuto vidíte televízory, ktoré kúkajú všetky na mňa, naša produkcia, 225 členov tu máme, ktorí pracujú každý na inom priestore, každý v inej miestnosti, len teraz je to tu také prázdnejšie, hej. Ale všetko sa to deje tu, všetko to odohrávame. Tuto, keď sa nudím, tak... Dobre, rozladená je to. To je nič. Poďte ďalej. Toto je moja obľúbená časť tohto štúdia, za týmito dverami sa skrýva klenot, ako by náš jeden nemenovaný spolužiak povedal, bageta so stripsami. Toto je nahrávacie štúdio audio typu. Áno,
audio typu, že? Áno. Poďte ďalej. Tu sa ukrýva všetko, čo počujete, každá jedna hudba. Tuto a tuto. Tu mám pre vás taký menší link, hej? Adlerka, YouTube, podcasty. Určite si to chodte pozrieť. No takže tuto nahrávajú všetky piesne, muzikály, rôzne operety, opery. Čo vás napadne. FL Studios. No takže dneska sa tu moc nebudeme nachádzať, pretože ideme nahrávať audiovizuálny content, nie iba audiálny. Takže toto necháme do ďalšieho videa, možno niekedy sa to tu ešte uvidí a presunieme sa ďalej. Za týmito dverami sa skrýva to, čo vy ešte nevidíte. Za vami produkcia, na ktorej sa v živote nikdy nič nerobilo a nikdy robiť nič nebude, ale tuto, kde sme teraz vošli, toto je klenot tejto miestnosti, Baketa so stripsami číslo 2. Vítam vás na zelenom plátne. Sám som ho maloval, keď som bol prváčik na základnej, som to tu stierkoval, barčo, fasadička a sú tu rôzne svetlá. Máme tu odzvučnenú miestnosť, ktorá je tak odzvučnená, že počujem sa 3-krát. Máme tu krásne rôzne plátna farebného typu. A tuto sa bude diať naše kúzlo, ktoré sa pre vás chystá na Adlerka YouTube. Nezabudnite dať like a subscribe. Takže ideme na to. Ale ináč to čo bolo? Jakže on vás nepotrebuje, ale mňa hej. Mňa určite nikto nepotrebuje. Ja som najlepší programátor na tejto škole. Len to nikto nevie. Tu mám odloženú flašku. On vie, koho to je. Príď si preto. Poďme, chalani. Let's go. Dobre, chalani. Takže musíte mi povedať, čo mám robiť, ako sa mám správať, ako to mám čítať a ako čo mám robiť. Ako ďaleko mám stáť. A keď bude počasie, tak ja nebudem vidieť, kde mám ukazovať. To sa ti prispôsobí. Dobre, takže ja si predstavím, že tu je slovenská mapa, takže tu je Bratislava niekde. Tu je Banská, tu je Nitra, takže má to byť vážne. Akože ja vážne neviem byť, akože väčšinou. Idem si pozrieť amatérky, nech sa ukludním. Dopadne tak, ako keď Vila Paťa strašným spôsobom. A na to sa strašne teším. Ako? Vôbec som na teba nenadával, Kubo. Poďme na to, nie? Čo? To točíš akože behind the scenes, alebo? Aha, už v začiatku februára je jasné, že nás čaká obdobie plné pohybu, noviniek a zmien, ktoré stoja za pozornosť. Dobrý deň, nový rok sa na Adlerke rozbehol poriadne a svižne už od začiatku februára je to je. Ja som nečítal čiarky, vidíš? Ale toto bude to, že teraz tu budeme 2 hodiny s takým jak ja, lebo... Musíš sa toľko ponáhľať, to fakt pomáha. Tak ako ja som taký rýchly, vieš, taký frišky. Dobre. Ako výsledok? A to teraz čo? Dájom? Nabijeme kameru a začneme na prejela. Kámo, to je celkom ťažké. Dobre, teraz vás tu mám ja. Pod kamerou. Pán Mafián. Ale to teraz znamená, že mi ani tento mikrofón nenahráva, takže je to celkom... Paťo! Proste... Osky barámy, keď chceš spolupracovníka, ozvi sa mi. Proste... Pozri na mňa. Samozrejme, podcasty budú Adlerka. Kúkajte to. Je to parádička. Teraz... Ježišmária. OK. Oddychuje. Počkaj. Kamerka nám tu trošku oddychuje, lebo prehriala sa, že Oliver. Nepoďam stenúť. Budeš malovať. Čo máš, Kubelu? Nič, mám to... Vieš žonglovať? Ne. Ale to je ping. Ale to s tým teraz neviem. Mal by si to teda na ten malý mikrofón. Môžeš takto byť s tým malým mikrofónom. My brother's Nelly is now on the rocks.
My brother starting rolling shitty drugs. Necháme to ešte tak, ako som mám toto. Chlaď sa. Foťáčik. Záver nás to poďte teraz. Máš vírus. Imunizátor USB. Máš vírus. Gitara je opravená už. Už je to všetko v poriadku. Nechcel som, prepáčte. Chlani sa učia. Výučba pokračuje v plnom prúde. To bude tam video. Toto je dobré. Ja som netatá. Dajte mi späť. 25 viem všetko. Jasné, dobre. To vieš, že? Let. Ako letovať, jak spajkovať. To viem. Hej. Nápady a otázky pre podcasty, ktoré budem účný. Dobre. Týždňoch nahrávať. Chalani, poďme na to. Ideme si dať nejaké thumbnailiky, chalani. Oh yeah. Paťo! Oh yes! Nabok, fotím thumbnail. Čo robíš? Kokos. Počkej, nie je tam štvrtá E, to takú bola trieda? Dobre. Vypadíš. Aktívny je školský parlament. Zas to vybolo batériu. Máme tu powerbanku. No tak to neviem, že... Keby si to natočil na telefón. Ja náhodou powerbanku mám? Novinkou je aj školský podcast, ktorého hostovateľom, je redaktorom, moderátorom. Redaktorom. Nie, jak sa povie? Redaktor. Dobre. Redaktor. Vidíme sa pri ďalšom hášku. Ja som Oliver a choďte mi všetci do Oh yes. Vybavené. Fajront. Takže... A teraz akorát dal vymeniť nebo nabiť akumulátor na vývoj. Akumulátor, ty kokos. Kúkajte. Čo robíš? Kúkajte. Kvalitné. Oh yes. OK. Predstavujem vám náš inovatívny statív. Ahojte všetci! Nový rok sa na Adlerke začína poriadne aktívne a hneď od začiatku februára nás čaká množstvo noviniek, akcií a zmien, ktoré stoja za pozornosť. Jednou 2199 z eur. najväčších udalostí Kto je lepší? Kuba alebo ja? ktorý už prebieha od 1. do 6. februára. Dobre, ďakujem, že ste kúkali toto video. Toto bola part 1. Dolce Gusto, mladý moderátor. A dúfam, že sa vidíme ešte pri takýchto videách. Dajte like a odber. A budem rád, keď napíšte nejaký pozitívny komentár, lebo viem, že ma všetci máte radi, proste nemusíme to skrývať. Hejteri. Ja nemám hejterov. Mám hejterov, chalani, nemám. A keď mám, Ja. A už som to poskladal. No, okej. Čaute.